byť hladné, keď prídu takto na breh, ak my sme tu. Ďalší kapor. Kapor je taký kokos. Jak to stiahol? Ďalší, ču. Kokso, koľko je to? To, jaký veľký, ako cuca. Ty kokos, ten mal 2 kilá. Že si jeme, no veď, a vyjde. To je píši, to už budú jak vonom tuto v rezervácii, že kľudne môžeš krmiť z ruky. To je tým, že sú rozmnožené, tu je strašne veľa rýb určite. Toto Miloš by mal vidieť. To by to nechápal. Ďalší, hen tam napravo. Ja tu máš s lopatou. Ďalší, hen, pozri, 2 pri sebe boli. Tam napravo boli. Hen tam. Ja sa to odrazí, taká.